Ja si myslím, že to je otázka na políciu a prokuratúru, či ju vyšetrí alebo nie, ale čo treba povedať úplne po pravde, že treba zároveň vyšetriť aj to, že prečo sa posledných 7 alebo 8 rokov gorila poriadne nevyšetrovala. To znamená, treba zistiť, že prečo sa skutočne začala gorila vyšetrovať vtedy, keď všetko prasklo. A to ma vedie k tej myšlienke, že keby to neprasklo, tak sa nikdy poriadne na vyšetrovanie nezačne. A to má svojich konkrétnych vinníkov a tieto otázky treba úplne smelo klásť aj terajšiemu ministrovi vnútra, aj bývalému ministrovi vnútra. A tak pre mňa je veľmi smutné, že existuje niekoľko politikov, ktorí napriek tomu, že na námestiach stali tisíce ľudí a že tým žilo celé Slovensko, hrmelo celé Slovensko, tak tvrdili, že gorilu nečítali. Ja som si ju prečítal prakticky hneď, ako vyšla, ako na internete, na Facebooku sa začala šíriť a myslím si, že nie je pravda, že to ostatní politici nečítali. A trochu ma mrzí, že to nedokážu pred verejnosťou priznať. Tak ako každý jeden, ktorým gorila otriasla, som ju samozrejme úplne celú prečítal. Ten úplne prvý pocit, ktorý som mal, bol veľmi, veľmi zdrvujúci, lebo celá jedna dekáda, pokiaľ by to bola pravda, bola podmínovaná tým, čo tam je napísané. Čiže naozaj som bol veľmi, veľmi na rozpakoch, či tomu veriť, či je to iba spravodajská hra. A rozmýšľal som nad tým, že akým spôsobom sa dá aj pre budúcnosť jasne povedať, či tá dekáda bola viac gorilia, alebo viac o tom, že sme vstúpili do EÚ, NATO a že sme sa dostali vlastne z toho chvosta ekonomického, na ktorom sme boli, niekde na špicu a boli sme vlastne istým tigrom v rámci nášho regiónu. Môžete v rámci jednotlivých strán robiť to, čo SDK UDS urobila úplne, úplne poriadne, že keď sa prehrajú voľby a voľby sa prehrali aj kvôli gorile a tá tam mala veľmi veľký vplyv, no tak vymeníte kompletné vedenie, ktoré tam vtedy bolo. SDK UDS zareagovala tým, že na prehraté voľby, že vedenie vymenila. To považujem za hlboko, hlboko správne.